Ona sa bežne nerozpráva o múloch, o mŕtvych, o duchoch. Ale keď takto, že prídu k nám, väčšinou chodia takto podvečer k nám ženy s kávou a už začnú, že vieš, čo sa mi snívalo, že z toho, že zomrela. A keď niečo, že oni si to tak spoja, ale aj ja to mám niekedy tak, že ako keby niečo prišla povedať tá mŕtva, alebo na niečo upozorniť. Ahoj. Ahoj. Počúvaj, ja som ti videla takého chlapa pri potoku, ako som išla domov. Dlhý čierny kabát, klobúk, brada. Sarmúlo. A to asi bol múlo, lebo on sa v zápäti sa stratil, ako som išla domov. Ja neviem to. V živote som ho nevidela. Ja viem, koho si videla, Romanka. Už viem. Poviem ti jeden príbeh, ktorý sa stal veľmi dávno. Chudá chlapec. Volal sa Michal. Vyrastali sme spolu. Troška starší bolo do mňa. Mama mu zomrela, keď sa narodil. A otec onedlho tiež. Pretrkal sa sám životom, robil, kde sa dalo. Potom sa zalúbil do jedného dievčaťa z dediny. Pekná bola, plavovlasa, Eva sa volala. Ľúbili sa strašne, ale jej otec ho nechcel. Nechápem doteraz prečo. Oni mali úplne inú predstavu o živote. Neviem, koho nechceli. Či takého bohatého princa na bielom koni. Ale aj ona bola taká inakšia, veľmi dávala na svojho otca. Čo jej otec povedal, to robila. No a jedného dňa sa dozvedel Michal, že jej našli muža. Vtedy sa Michal strašne zmenil. Stratil iskru z očí. Jej otec ich stretol raz v dedine, odviekol ju domov a jemu zakázal, aby sa stretávali spolu. A potom prišiel so správou o svadbe. A Eva bola prekvapená, že bolo to dáko skoro podozrivo. A on sa chudák trápil. Taký chodil smutný. Popíjať začal. A keď sa vydala, tak sa tak upil, že sme ho prebrať nemohli. Vyhľadávali ju. Chodil na tie miesta, kde sa stretávali. Ku potoku chodil. Pred jej oknom vystával. To sme ho dlho nevideli, 2-3 dní. Bolo to zvláštne. No a nakoniec ho našli pri potoku. Život mu zobrala ľadová voda potoka. Na tom mieste, kde sa s Evou stretávali. Bol to on. Ale prečo sa ukázal práve mne? No, múlovia chodia varovať. A prečo práve teba? Hovorím, za mňa tento život posmrtný duchovný existuje.